Ahojte, teraz dneska vítam pri ďalšom videu a v tomto videu sa pozrieme na jednu veľmi zaujímavú novinku, ktorá mi prišla a ktorú som získal. Bola aj predstavená len tak inkognito, nikto o tom nevedel, žiadne halo sa nerobilo a jedná sa konkrétne o nový AirTag verzie 2, ktorý by mal byť lepší a s dosahom, ale to by sme si pozreli v tomto videu. Ako všetci viete, toto je prvá generácia AirTagu. A to, čo mám tu, je zase druhá generácia. Vyzerajú zhruba rovnako, teda urobíme si rozbalenie a pozrieme si, čo je v balení. V prvom rade vidno, že nové balenie štvorbalenia AirTagov je celkom iné. Predtým bolo také menšie, 4 kusy boli vedľa seba po dvoch. Teraz to urobili podlhovastejšie a všetky 4 kusy sú pod sebou. Takže ja to tu dole odtrhnem. Tak. A klasika. Máme tu nejaké manuály, ktoré Apple pribaluje už štandardne ku svojim zariadeniam. A vlastne krabička vyzerá takto. Po jej otvorení nás takto krásne privítajú 4 AirTagy s nejakým krátkým info alebo zaujímavosťou, ako ďaleko by mal byť AirTag, čiže 2 inče, približne 5 cm. AirTagy sú teraz pod sebou, ako som spomínal, takže ja si vyberiem len ten jeden, na ktorý sa pozrieme a skúsime si ho porovnať so staršou verziou. Takže, ako som hovoril, toto je AirTag prvej generácie a toto je AirTag druhej generácie. Ak si ich dáte vedľa seba, vyzerajú totožne. Vôbec nič sa nezmenilo, jediný rozdiel je v tom, že zmenila sa kompletná technológia. A otázka znie, či to stojí za upgrade. Ak už AirTag prvej generácie máš, pravdepodobne ti funguje veľmi bez problémov, ale Apple tu nespravil len kozmetický update, zmeny sú vo vnútri. A tie si dnes pozrieme a skontrolujeme v novom AirTagu. Čo sa týka po dizajnovej stránke, začneme tým, čo vidíš. A teda, keď si ich dáš vedľa seba, tak nič. Obe majú rovnaký tvar, rovnakú veľkosť, rovnakú váhu. Ak ich položíš vedľa seba, Apple neminul dizajn a úprimne ani nemusel. Čo sa týka hardwareovej stránky, tu sa to začína už lámať. AirTag prvej generácie používa čip U1 a čo sa týka druhej generácie, tak U2. Nový čip znamená väčší dosah, stabilnejšie smerovanie, rýchlejšiu odozvu a reálny rozdiel, hovorí sa tomu precision finding. Keď hľadaš kľúče pod gaučom, obe fungujú dobre. Ale keď sa už začneš pohybovať, druhá generácia je stabilnejšia, šípka menej skáče, rýchlejšie sa uzamkne, navigácia je plynulejšia. Čo sa týka reproduktoru, ten ma najviac prekvapil. Druhá generácia je hlasnejšia, nie o trochu, ale reálne počuteľne. Keď je AirTag v batohu alebo v bunde, nový model počujem jasnejšie. Ak často hľadáš podľa zvuku, toto je veľká výhoda. Čo sa týka praxe, dal som oba do rôznych miestností. Prvá reaguje dobre, druhá reaguje rýchlejšie, stabilnejšie, presnejšie. Rozdiel si všimneš hlavne v pohybe. Čo sa týka batérie, tu Apple nič nemenil a teda používaš rovnakú CR2032. Vydrž batérie približne rok a výmena je za pár sekúnd. Čiže v tomto by som to riešil ako remizu medzi staršou a novšou verziou. Čo sa týka bezpečnosti, Apple zapracoval aj na ochrane. Rýchlejšie upozornenia, lepšie riešený reproduktor. Z pohľadu bezpečnosti je druhá generácia výraznejšie napred. Nie dramaticky, ale systematicky. Apple je známy tým, že postupuje dopredu malými krokmi a teda nie mílovými, ako je to u iných výrobcov. A verdikt, ak kupuješ prvý AirTag dnes, ber určite tú druhú generáciu. A ak už prvú máš, upgrade má zmysel hlavne vtedy, ak ju používaš často. Ak ju vyťahneš raz za mesiac, pravdepodobne netreba riešiť. Pokiaľ máš AirTag príklad v aute, kvôli lokácii, tam ti stačí prvá generácia. Nech sa to sem tam aktualizuje. Pokiaľ používaš AirTag dennodenne, na kľúčoch od auta, na kľúčoch od domu, na batohu, tak vtedy by som išiel do tej druhej generácie. Ale toto je evolúcia. Nie je revolúcia a povedzme si pravdu, toto je férové hodnotenie. A teraz skúsime si AirTag druhej generácie naparovať na telefón
a uvidíme, že ako rýchlo sa to vôbec napáruje, ako si ho budeme vidieť pridať. A čo sa týka záber z telefónu, tak ja vám to niekde tu dám. OK, takže ja to tu mám, ideme si to odparovať a urobíme to jednoducho, že si odtrhnete ten papierik a zo spodu, ja som si tu nechal trošku, ale toto vytiahneme von a začne bzučať AirTag. AirTag priložím vlastne k telefonu a on ho okamžite zalokalizuje. Dáme si pripojiť, nastavím si, čo potrebujem. Je toho tu veľa, viete si vytvoriť aj vlastný názov. Ja si dám kľúče, nejaké informácie s prepojeným účtom, dáme si pripájať a je to hotové. Zobraziť v aplikácii, nájsť. Čo sa týka prehrávania hlasitosti v rámci AirTagu 2, dáme si takto, tu mám hore mikrofón, takže ja si to dám prehrať. Toto je AirTag 2, zhruba o nejakých pár centimetrov. Toto je AirTag 1, čo ste teraz počuli. A teraz si dáme kľúče a dáme si prehrať AirTag 2, takisto vzdialené. Takže takto je rozdiel medzi jednotkou a dvojkou. Fakt by som povedal, že tá druhá generácia hrá lepšie, alebo zvoní lepšie. Ak si dáme lokalizovať AirTag prvej generácie, nájsť blízkosti, tak vlastne už ho našlo, ale predmet je v pohybe a teda malo by byť položený. Nevie ho tak rýchlo zalokalizovať. Skúsim ho položiť na stôl. Ak si tam šupneme AirTag druhej generácie, ktorý držím v ruke, je tam už celkom iný dizajn, že je to zhruba rovnaké. Čo sa týka možností v tom novom AirTagu, dá sa ho zdieľať, dá sa ho nastaviť ako stratený, zobraziť kontaktné údaje, zdieľať polohu predmetu. Čo sa týka hlásenia, upozorňovať pri nájdení, zobraziť pri zabudnutí, kde si viete nastaviť adresu, ktorú potrebujete, zmeniť meno alebo emoji. To je veľmi jednoduché a vlastne názov toho AirTagu sa zmení. Už to vidno aj tu vo vrchnej časti. To by bolo v krátkosti všetko o predstavení AirTagov. Ja vám nechám určite odkaz pod videom, kde sa tento AirTag dá kúpiť. Taký tiež benefit veľký, čo by som povedal, Apple nezvýšil cenu toho AirTagu, čiže momentálne vychádza štvorbalenie na nejakých 119,90 a jedno balenie nejakých 35 €. Čiže ak si to rozrátate z tej druhej možnosti, lepšie sa vám oplatí kúpiť štvorbalenie a rozdeliť si to medzi rodinu. Tým pádom cena za kus bude nižšia. K tomu si viete kúpiť parádne prívesky. Ale ďalšia vec, čo by som ešte nezabudol, tým, že obidva AirTagy sú rovnako veľké, tak ak používate prívesok z prvej generácie, že si to veľmi jednoducho šupnete do prívesku, ktorý máte a viete ho využívať. Takže za mňa je toto úplná pecka a veľmi ma tu teší, že Apple nezmenil ten dizajn, len vlastne ten hardware vnútri a celé tie možnosti. To by už bolo fakt v krátkosti všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, prihláste sa na odber, kľudne sa vás pýtajte, čo by vás zaujímalo a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.